Príjemný dobrý deň, vážené pani poslanci, vážení pani poslanci. Dovoľte, aby som vás privítal na 6. zasadnutí obecného zastupiteľstva v Šenkliciach v roku 2023, ktoré bolo zvolané na štvrtok 26.9. na 17. hodinu do veľkej sály kultúrneho a informačného strediska na námestí Gabriela Kolinoviča 1. Súčasťou pozvánky bol aj návrh programu dnešného zasadnutia, kde prvým bodom je otvorenie zasadnutia. Môžem konštatovať na základe prezenčnej listiny, že je prítomných 9 poslancov, 2 sú ospravedlnení. Sme teda uznášania schopní a môžeme začať rokovať. Druhým bodom je určenie zapisovateľa a overovateľov zápisnice. Za zapisovateľku určujem pani Evičku Tiku a za overovateľov zápisnice pána poslanca Dugoviča a pána poslanca Augustiniča. Pokračujeme bodom číslo 3, zriadenie návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Stránskeho, pani poslankyňu Kupkovičovú a pani poslankyňu Kolekovú. Má niekto iný návrh na zloženie návrhovej komisie? Pokiaľ nie, dávam hlasovať, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Kto je za? 7, 5, 1, 10, 11, 8, 9, 3, 6. Ďakujem. Pokračujeme bodom číslo 4. Schválenie programu zasadnutia, ako som spomínal, súčasťou pozvánky bol aj návrh programu dnešného zasadnutia. Chcem sa spýtať, či má niekto na doplnenie alebo zmenu programu. Ak nie, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 2 6. obecného zastupiteľstva roku 2024. Obecné zastupiteľstvo v Šenkliciach v zmysle ustanovenia príslušných právnych predpisov schvaľuje program 6. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Šenkliciach v roku 2024 v zmysle zverejneného návrhu bez pripomínok. Ďakujem pekne. Ja vám hlasovať prečítam uznesení, kto je za. Všetci prítomní jednohlasne. Ďakujem pekne. Pokračujeme bodom číslo 5. Správa o výsledkoch kontroly plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v Šenkliciach. Odozdávam slovo do pani hlavnej kontrolorky. Dobrý deň. K predĺžením kontrol tejto kontroly by som na doplnenie uviedla to, že uznesení z 3. obecného zastupiteľstva z 29.6.2015 pod číslom 11 a 12 tieto uznesenia sú naďalej vyriešené. Uznesenie číslo 12 do 4. obecného zastupiteľstva konaného 25.5. bolo ukončené uzatvorením zmluvy o zriadení vecného bremena. V správe o výsledku kontroly uznesení z 5. obecného zastupiteľstva konaného 27.6. bolo prijatých 19 uznesení, z ktorých 18 bolo ukončených. Uznesenie číslo 15 schválený zámer predaj nehnuteľností ostáva vyriešený. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k danému bodu. Ja len doplním, čo sa týka uznesenia číslo 11 z 3. obecného zastupiteľstva z roku 2015. S niektorými poslancami sme sa boli aj priamo pozrieť na mieste. Ako spomínala pani hlavná kontrolórka, uznesenie je stále v riešení, ale doplním, že som už komunikoval s pani Dragovou aj s pánom Dragom. Sme dohodnutí na pondelok s tým, aby sme si dohodli termín stretnutia, aby sme toto uznesenie nejakým spôsobom vyriešili, našli nejakú spoločnú reč, dohodu a sme ho netlačili pred sebou. Ja na to. Áno, pani poslankyňa? Ja som k tomuto presne chcela smerovať, že by som sa s
spýtala, keďže bola tá obhliadka 29. mája, či sme sa niekam posunuli, ale teda vďaka, že sa podarilo s nimi skontaktovať a dohodnúť teda stretnutie, lebo naozaj aj tá cena, ktorá tam je, neviem, od čoho sa odvíjala, lebo keď sa to prepočíta pri tej zámene na meter štvorcový, je to dosť vysoká cena. Nezodpovedalo to ani VZN-ku, kde máme určené ceny. Takže asi by bolo najlepšie teda to doriešiť. Áno, ďakujem pekne. Áno, kolega, náš právny momentálne na dovolenke, takže už budeme riešiť možno aj teraz, ale počkáme. Od pondelka už je v práci, takže hneď dohodneme stretnutie a budú aj pani Krakovi prítomní a budú tu, tak sa budeme snažiť nájsť nejaké riešenie. Pokiaľ nie sú otázky, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 3 6. obecného zastupiteľstva roku 2024. Obecné zastupiteľstvo Šenkriciach v zmysle ustanovenia príslušných právnych predpisov berie na vedomie správu o výsledkoch kontroly plnenia uznesení obecného zastupiteľstva v Šenkriciach zo dňa 27.6.2024 bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o prečítanom uznesení. Kto je za? Všetci prítomní jednohlasne. Ďakujem pekne. Pokračujeme bodom číslo 6. Správa o výsledku kontroly hlavného kontrolóra obce Šentrice vykonanej 25.8.2024. Odozdávam slovo pani hlavnej kontrolórka. Predložené správa kontroly, ktorú pred sebou bola kontrola zameraná na využívanie fotového parku a techniky na prevádzku a údržbe obecného majetku. Kontrola na dodržiavanie zásad hospodárenia s majetkom na využívanie pri údržbe majetku. K kontrole boli predložené doklady, ako uvádza inventarizačný zvozník majetku, evidenčné karty o prevzatí zaradení do používania hmotného zamestnancov a oprávnenie na vedenie a riadenie motorového vozidla a techniky. To, že referent údržby a správy zabezpečuje tú údržbu verejných priestranství mestských komunikácií, zelených nehnuteľností vo vlastníctve obce, zabezpečuje údržbu cintorínom, vykonáva iné údržbárske práce, zabezpečuje prevádzku zberného dvora. Cieľom kontroly bolo overenie, či evidenčný stav dlhodobého majetku a dlhodobého majetku je využívaný na účel, ako bolo obstarané. Predmetom kontroly bolo aj nákup pohodných hmot a evidencia pri prevádzke vozového parku a techniky. Kontrol bolo overený stav hmotného majetku vedeného na účte v účtovníctve, účte 022, 023 a účte 029, čo je dlhodobý ostaraný drobný hmotný majetok, ktorý o kontrole zodpovedá skutočnosti. Na záver účtovnú evidenciu majetku obce vedie ekonomický a finančný referát a evidenciu majetku vedie referát majetku prostredníctvom softvéru. Kontrolou neboli zistené nedostatky a na základe výsledku kontroly neboli prijaté opatrenia na nápravu. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k danému bodu. Mal niekto otázku, kontrolórku na nás? Ak nie sú žiadne otázky, poprosím návrhovú komisiu prečítať uznesenia. Uznesenie číslo 4 6. obecného zastupiteľstva roku 2024. Obecné zastupiteľstvo Šenkriciach v zmysle ustanovenia príslušných právnych predpisov berie na vedomie správu o výsledkoch kontroly hlavného kontrolóra obce Šentrice vykonanej do 25.8.2024
2024 bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam hlasovať, prečítam uznesení, kto je za. Všetci prítomní jednohlasne, ďakujem pekne. Pokračujeme bodom číslo 7, 8, 9, ekonomické body. Poprosím pani inžinierku na dasku, aby nám tieto body uviedla. Takže bod číslo 7. Informácia o plnení rozpočtu obce Šenkvice 30.6.2024 a monitorovacia správa o plnení programového rozpočtu k 30.6.2024. Odozdávam slovo pani ekonomke inžinierke Nádaskej. Predložený materiál obsahuje vyhodnotenie plnenia rozpočtu k tomuto dátumu z pohľadu rozpočtovej klasifikácie a z pohľadu plnenia programov rozpočtu. Plnenie celkových príjmov rozpočtu k tomuto dátumu bolo 58,75%, z toho kapitálové príjmy boli plnené na 99,91% a tvorili ich najmä príjmy z kapitálových transferov. Plnenie celkových výdavkov bolo na 45,73%, z toho kapitálové výdavky boli plnené na 30,49%. V porovnaní s predchádzajúcim rokom obec zaznamenala pokles príjmu z podielových daní, to je vlastne všeobecný stav na Slovensku, a ešte informácie o stave korektného úveru 30.6.2024 boli zostatok 0, čiže máme ho splatený, pričom 1.1.2024 bol zostatok o výške 350 848,83 eur. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k danému bodu. Pokiaľ nemá nikto otázky, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 5 6. obecného zastupiteľstva v roku 2024. Obecné zastupiteľstvo Šenkvicia v zmysle ustanovení príslušných právnych predpisov berie na vedomie po A. Informáciu o plnení rozpočtu obce Šenkvice a programového rozpočtu 30.6.2024, po B. Monitorovaciu správu plnenia programového rozpočtu obce Šenkvice 30.6.2024 bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o prečítaní uznesení. Kto je za? Všetci prítomní, jednohlasne, ďakujem pekne. Pokračujeme bodom číslo 8, informácia o prijatých rozpočtových opatreniach za obdobie od 28.6.2024 do 18.9.2024 na základe paragrafu 14 odsek 2 zákona číslo 583 rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a paragrafu 17 všeobecného záväzného nariadenia obce Šenkvice číslo 4 roku 2023 zásady rozpočtového hospodárenia obce Šenkvice môže starosta vykonať rozpočtové opatrenia, maximálne však do výšky 20 000 eur úhrných období medzi schvaľovanými zmenami rozpočtu obecných zastupiteľstvom, avšak moja povinnosť je na najbližšom zasadnutí obecného zastupiteľstva informovať o prijatých zmenách. Takže v tomto období boli uskutočnené 3 rozpočtové opatrenia. Prvé bolo oprava zariadenia na čističke odpadových vôd v sume 2695 aj 20 centov, bola to výmena prietokomeru na čističke. Druhé rozpočtové opatrenie v sume 9925 eur aj 48 centov bola realizácia oplotenia na športovom ihrisku, teda nákup materiálu na výstavbu oplotenia. A tretie rozpočtové opatrenie bolo zabezpečenie kultúrnych akcií obce v sume 2800 eur. Táto suma bola na zabezpečenie cerovských hodov, avšak pre nepriaznivé počasie sme nakoniec pristúpili k tomu, že sme cerovské hody zrušili, avšak ponechali sme
túto sumu na usporiadanie ďalších kultúrnych podujatí. Otváram rozpravu k danému bodu. Pokiaľ nie sú otázky, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 6. obecného zastupiteľstva roku 2024. Obecné zastupiteľstvo Šenkliciach v zmysle ustanovení príslušných právnych predpisov berie na vedomie informáciu o prijatých rozpočtových opatreniach za obdobie od 28.6.2024 do 18.9.2024, pričom presun prostriedkov v rámci rozpočtových výdavkov vo výške 15 031 eur bez pripomienky. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o prečítanom uznesení. Kto je za? Všetci prítomní jednohlasne, ďakujem pekne. Pokračujeme bodom číslo 9, návrh na úpravu rozpočtu obce Šenkliciach roku 2024 a rozpočet 2024, rozpočtové opatrenie číslo 5. Odozdávam slovo pani Nataske. Ďalej zahŕňa úpravu v rozpočte príjmových finančných operácií, prostredníctvom ktorých boli do rozpočtu začlenené prostriedky rezervného fondu, a to konkrétne na financovanie bežných výdavkov. Ďalej zahŕňa úpravu v rozpočte bežných výdavkov, do ktorého boli zapracované upravené príjmy alebo výška príjmov a boli v ňom vykonané rozpočtové presuny z položiek, kde je predpoklad šetrenia do položiek výdavkov z nízko rozpočtovaných, a ďalej to boli úpravy v rozpočte kapitálových výdavkov, a to presunom medzi jednotlivými položkami. Úpravou sa navyšuje použitie prostriedkov rezervného fondu, ktorý v roku 2024 môže byť použitý aj na financovanie bežných výdavkov. Obec vlastne tieto bežné výdavky, ktoré kryje z rezervného fondu, sú služby Centra sociálnych služieb, ďalej je to projektová dokumentácia trafostanice pri materskej škôlke a údržba zariadeničov. Celkové vlastne, keď to zhodnotíme, použitie prostriedkov z rezervného fondu, využívajú sa jednak na tieto bežné výdavky, potom kryjeme s nimi kapitálové výdavky a kryjeme nimi výdavkové finančné operácie, kde sú skladky s tým úverov. Ja len dodám, že tieto všetky materiály boli predkované na finančnej komisii a bolo odporúčané ich schváliť alebo zobrať na vedomie. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k danému bodu. Ak by mal ešte niekto doplňujúce otázky, ak nie sú, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 7 6. obecného zastupiteľstva v roku 2024. Obecné zastupiteľstvo v Šenkliciach v zmysle ustanovení príslušných právnych predpisov poprvé schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 5 podľa priloženej tabuľky návrhu, kde bežný rozpočet rozdiel činí minus 246 035 eur, kapitálový rozpočet rozdiel činí 14 538 eur, finančné operácie s rozdielom 231 497, pričom výsledok hospodárenia celkom zostáva 0 eur. Po druhé, schvaľuje zvýšenie použitia prostriedkov rezervného fondu na financovanie bežných výdavkov o sumu 32 420 eur bez pripomienky. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o prečítanom uznesení. Kto je za? Všetci prítomní jednohlasne. Ďakujem pekne. Ďakujem aj Žinke Nadaskej. Pokračujeme bodom číslo 10, prevod nehnuteľností. Pán Jozef Snovický. Dostávam slovo pani Prevostku.
žiadosťou pána Jozefa Snovického, ktorý požiadal obec Šenkvice o vyporiadanie majetkoprávnych pozemkov, a to na základe toho, že v zmysle geometrického plánu a zamerania jeho rodinného domu zišlo, že časť jeho rodinného domu, ktorý je vo výlučnom vlastníctve žiadateľa, teda pána Jozefa Snovického, sa nachádza na pozemku vo vlastníctve obce Šenkvice, ktorý je zapísaný na liste vlastníctva, a to konkrétne plochou o výmere 16 m², a zároveň časť jeho dvora sa rovnako nachádza na obecnom pozemku, a to o výmere 11 m², to je spolu výmera 27 m². Tieto pozemky vznikli na základe geometrického plánu z parcely registra E 295/1, ktorá vytvára na ulici Chorvátskej časť verejného priestranstva. Jedná sa teda o výnimku zo zákona o majetku obci, a to je teda prevod vlastníctva nehnuteľného majetku obce ako pozemku zastávaného stavbou vo vlastníctve nadobúdateľa, vrátane priľahlej plochy. Pri tomto kroku hlasovania sa pristupuje k schvaľovaniu zámeru a spôsobu predania nehnuteľnosti, teda pozemkov, pričom v prípade vládneho schválenia na následujúcom zastupiteľstve, v prípade vypracovania znaleckého posudku, pretože obec chce vypracovať znalecký posudok na určenie teda výšky všeobecnej hodnoty tohto pozemku, pričom náklady na vyhotovenie bude znášať kupujúci, a na následujúcom zastupiteľstve po vypracovaní tohto pozemku by sa potom pristupovalo k schváleniu samotného prevodu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte poprosím o stanovisko komisii majetkovú. Komisia sa týmto bodom zapodielala 18.6., keď mám zasadnutie, a komisia odporúča po predložení všetkej potrebnej dokumentácie schváliť odkúpenie pre veľké časti obecného pozemku v zmysle vlastne príslušných zákonov. Ďakujem pekne, otváram rozpravu k danému bodu. Zaoberali sme sa týmto bodom aj na pracovnom stretnutí poslancov. Ak nie sú otázky, poprosím navrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 8 6. obecného zastupiteľstva z roku 2024. Obecné zastupiteľstvo Šenkviciach v zmysle ustanovenia príslušných právnych predpisov schváľuje zámer a spôsob predaja nehnuteľností pozemkov, je predmet prevozu, je predaj nehnuteľností pozemkov, novovytvorená parcela C číslo 295/65 o výmere 16 m², novovytvorená parcela C číslo 295/66 o výmere 11 m², spolu o výmere 27 m². Predávajúci je obec Šenkvice, kupujúci Jozef Snovický. Spôsob prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku. Ide o prevod v zmysle ustanovenia príslušných právnych predpisov a zákonov. Kúpna cena najmenej za cenu podľa znaleckého posudku. Bez pripomienok. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať o prečítanom uznesení. Kto je za? Všetci prítomní jednohlasne. Ďakujem pekne. Pokračujeme bodom číslo 11. Návrh na zriadenie vecného bremena prostredníctvom uzatvorenia zmluvy o rodičej zmluve o zriadení vecného bremena SPP Distribúcia akciová spoločnosť. Dozdávam slovo pani prednostu. Ďakujem. Spoločnosť SPP Distribúcia AS požiadala obec Šenkvice o uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, pričom toto vecné bremeno sa viaže k prechodu medzi ulicami Poľná a Nádražná, a je to jeden úsek z väčšieho projektu, ktorý plánuje realizovať SPP Distribúcia, a to pod názvom Rekonštrukcia plynovodov Šenkvice-Poľná. SPP Distribúcia v súčasnosti rieši dokumentáciu a všetky potrebné povolenia k predmetnej stavbe, pričom tento súhlas obecného zastupiteľstva je jednou z podmienok, pričom predpokladaný
termín realizácie stavby zo strany SPP Distribúcia je plánovaný v roku 2026. Toto vecné bremeno by teda spočívalo v umiestnení plynového potrubia na pozemkoch a zároveň aj povinnosti budúceho povinného z vecného bremena toto jeho právo strpieť, pričom sa jedná teda o nehnuteľnosti, ktoré vlastne vytvára časť parcely registra C číslo 448/1, ktorá v súčasnosti je tie pozemkov zastávané plochy a nádvoria, pričom teda obec Šenkvice je budúci povinný z vecného bremena a SPP Distribúcie budúci oprávnený z vecného bremena. Doba trvania tohto vecného bremena je stanovená na dobu neurčitú, pričom finančná odplata za zriadenie budúceho vecného bremena by bola určená na základe súdno-znaleckého posudku, ktorý sa potom vyhotoví po realizácii stavby v lehote do 90 dní od nadobudnutia právoplatnosti kolaudačného rozhodnutia stavby. Presná výmera trasa teda bude vyznačená v geometrickom pláne, pričom je to samozrejme navrhované tak, aby sa vzťahovala na čo najmenšej miere nevyhnutnú časť nehnuteľnosti. Ďakujem. Ďakujem pekne. Poprosím ešte o stanovisko komisiu majetkovú. Komisia zo 16.9.2024 sa uznesla, že odporúča obecnému zastupiteľstvu uzatvoriť zmluvu o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena so spoločnosťou SPP Distribúcia v tejto veci. Ďakujem pekne, otváram rozpravy k danému bodu. Ale tu asi, ak nie sú otázky, tak poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia. Uznesenie číslo 9 6. obecného zastupiteľstva v roku 2024. Obecné zastupiteľstvo v Šenkviciach v zmysle ustanovení príslušných právnych predpisov schvaľuje za A zriadenie vecného bremena v zmysle predloženého návrhu zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, za B uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena. Pričom budúci povinný z vecného bremena je obec Šenkvice, budúci oprávnený z vecného bremena je SPP Distribúcia akciová spoločnosť. Predmetom budúceho vecného bremena je zaťažená nehnuteľnosť, pozemok. Ide o časť parcely registra C číslo 448/1. Finančná odplata budúceho vecného bremena je jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena, ktorej výška bude určená súdno-znaleckým posudkom. Doba trvania budúceho vecného bremena je neurčitá. Účel budúceho vecného bremena spočíva v práve uloženia inžinierských sietí pre stavbu, rekonštrukcia plynovodov Šenkvice Polná v zmysle predloženého návrhu bez pripomienok. Ďakujem pekne, dávam hlasovať o prečítaní uznesení. Kto je za? Všetci prítomní jednohlasne ďakujem pekne. Predmetom uznesenia sme schválili, pokračujeme bodom číslo 12, bod rôzne. Ja len spomeniem v bode rôzne, že máme rozhodnutie z poľnohospodárskej platobnej agentúry na žiadosť na rekonštrukciu domu smutku na Dolnom cintoríne v sume 78 000 eur, 77 960 alebo 40 myslím. Pôvodná žiadosť bola na sumu 99 000, žiaľ schválených nám len teda 78 000, takže čakáme teraz na zmluvu. Ak nemá nikto do bodu nič rôzne, pokračujeme bodom číslo 13, interpelácie poslancov. Ja som písomne dostal 8 interpelácií, začnem asi tým najobsiahlejšími. Stručne zhrniem, tak ako aj v závere interpelácií sa píše. Spomeniem interpelácie, zodpoviem a potom teda písomne rozsiahlejšie. Takže interpelácia číslo 1, verejné osvetlenie v koncovej časti Pavlenovej ulice. K tomu len
zakúpené a v priebehu budúceho týždňa, pokiaľ bude prijaté počasie, tak by sme ich osadili a zrealizovali. Druhá interpelácia, revízia dopravných retardérov na celom území obce. Ja teda evidujem na 2 miestach a tak ako sa aj spomína v interpelácii, ulica Družstevná pri Janskej a na ulici Slnečnej, tam chýbajú. Tam doplníme tieto chýbajúce časti. Neevidujem nejaké iné, že kde by ešte chýbali. Mám informáciu teda, že ostatné retardéry by mali byť v poriadku. Dobre, interpelácia číslo 3, vysvetlenie organizačného pochybenia počas šemplických vodov. Týka sa to výpadku elektrického prúdu. Ak som teda z tej interpelácie vyčítal k tomu len toľko, že v podstate počas šemplických vodov v piatok bolo úmyselne skratovaná trafostanica v lokalite Uhliska, kde v podstate tento skrát spôsobil to, že v podstate celá dedina bola asi hodinu 20 bez elektrického prúdu, nesvietilo dokonca ani verejné osvetlenie a až potom po hodine 20 sa niektoré vetvy začali zapájať, takže k tomu len toľko. Je tu ešte nejaká pripomienka ohľadom generátora, no pokiaľ do budúcna už budeme teda obozretnejší s tým, sme nemohli predpokladať, že nejaká neznáma osoba spôsobí to, že prerušil konanie hodov v piatok, takže pripravíme sa na budúci rok, aby niekto zase bol nejaký aktívny a chcel nám prerušiť zábavu na našich hodoch. Áno, pán poslanec? Som tu vtedy bol prítomný, keď to nastalo. Riešilo sa to hneď a vlastne sme zistili, že celá časť Šenchlic vypadla. Nie úplne celé Šenchlice, ale tá, ktorá práve z tej strany aj z tej časti D9. Čiže aj časť Cerového, aj časť, takže to je vec, ktorú, a hneď sme volali na distribučnú, že či evidujú túto poruchu. Čiže keď povedal mi, že nevidujú, tak som povedal, že ju nahlasujem. V priebehu možno 5 minút, keď som tam opätovne volal, tak už mala nahlasené ďalších. Ona povedala nejakých 1000 domácnostiach pomaly. Takže to nebola len taká nejaká porucha. A čo sa týka generátora, to by sme nezaplatili. Jedna vec. A bohužiaľ toto je vec, keď je už niekto zlomyselný, tak môžeme robiť čokoľvek a vždy to nejakým spôsobom pokazí. Čiže v tomto nevidím vôbec nejaký, že by sme sa vedeli pokočiť tomuto brániť. Pokiaľ ho nechytíme. Ale to asi ťažko. Áno, ja len k tomu generátoru toľko, že v podstate len, aby sme mali zabezpečené osvetlenie na námestí, aby ľudia v prípade takéhoto výpadku mohli za svetla odísť a opustiť námestie, opustiť tento priestor, takže taký menší generátor. Dobre, pokračujeme ďalej. Ďalšia interpelácia číslo 4, údržba zelene na ulici Domovina. Ja som bol v nedeľu na fotbale. V podstate za mňa, ja si nemyslím, že tá zeleň, ktorá je momentálne tam, nie je natoľko vyrastená, že by obmedzovala v plynulosti prechodie po kraji cesty. Priebežne budeme samozrejme kosiť a udržiavať verejnú zeleň. Len spomeniem, že v podstate teraz bola tá priorita dokončiť gynekologickú ambulanciu, pretože pani doktorka chce čím skôr začať ordinovať, potrebuje si vybaviť ešte množstvo povolení, musí splniť ešte rôzne nariadenia, ktoré vyžadujú iné orgány štátnej správy, takže tam bola zameraná hlavne naša činnosť našej údržby, našich chlapov, ktorí môžem povedať, že sme si väčšinu prác robili vo vlastnej režii, aby sme nejakým spôsobom aj šetrili peniaze. Takže za to sa im chcem poďakovať, že sme, môžem povedať, že tento týždeň bude ambulancia hotová, už dokončená. Takže tomu samozrejme to je priebeh, áno.
tým, že vlastne súvisla aj s chodníkom, ktorý je medzi koncom ulice Domovina a Novým podjazdom, tá polná cesta, čo ide k schodisku na Novom podjazde, ale tam som vlastne sa odvolal, že to je majetok železníc, teda správy železníc. Čo je druhá vec, je tá ulica Domovina, ktorá bola predmetom tej mojej interpelácie. A to je vlastne čas, ktorá je ten pravý rád, keď ideme od začiatku ulice, pri posledných domoch, ako sú nejaké kríky a podobne, tak tie vlastne boli spomínané v rámci toho občianskeho podnetu. Nie je nejaká vysoká tráva alebo podobne, ale samotné kríky, že jednoducho bránia chodcom, ak prechádza auto. Ja som tých chodcov tam nestrážil, či sa tlačajú do života alebo netlačajú, ale odvolal som teda na to, čo je obecné, som teda podal interpeláciu, na to, čo nie je obecné, som teda odkázal na železnice Slovenskej republiky. Môžem povedať, že pred storočnicou futbalu sme aj tie kríky a kroviny, ktoré boli už tesne pred parkoviskom na futbalovom ihrisku sme nejakým spôsobom očistili alebo ostrihali s našim strojom. Takže toľko, čo sa týka interpelácie číslo 5, zabezpečenie asfaltovania ulice Medzicesty. V minulom roku sa realizovala oprava a rekonštrukcia plynovodov na uliciach Trnínska, Medzicesty a Lučná. S tým, že v zimných mesiacoch bolo odovzdanie prevzatie stavby. Niekedy ešte začiatkom tohto roka sa tam realizovali reklamačné práce, nejaké doasfaltovanie s tým, že my sme oslovili pána, alebo firmu, ktorá tam realizovala tie asfaltárske práce, čo sa týka ulice Medzicesty. Ten náklad, tak ako je teraz ten podklad, bol niekde medzi 25 až 30 tisíc eur, s tým, že nám bolo odporúčané, že pokiaľ sa tam nebude robiť nejaká spevnená plocha, obrubníky a podobne, tak že by neodporúčal realizovať. Tá cena potom by bola niekde v desiatkách tisíc eur, čo momentálne v našom rozpočte nemáme rozpočtované. V podstate nemôžeme to z vlastných peňazí teraz momentálne realizovať. Lebo je to vysoký náklad, to už sú desiatky tisíc eur. Aby tam bola teda chodník, obrubníky, aj teda lôžko, ktoré teda, aby sa tam v podstate ten asfalt mohol zrealizovať a nedegradoval časom. Dobre. Poslanecká interpelácia číslo 6, to je stavebný rozvoj budovy kultúrneho a informačného strediska. My sme nadobudli do vlastníctva niekedy v mesiacoch leta, v auguste do vlastníctva dom, ktorý sme zakúpili na Chorvátskej ulici spolu s priľahlou záhradou. Ďalej sa pri interpelácii spomína ohľadom susedov. Ja som už dávnejšie komunikoval so susedom, že teda sme a budeme novým vlastníkom. V podstate som sa s ním zoznámil s tým, že nechcel som ešte z taktických dôvodov nejako dopredu informovať, keďže prebiehajú nejaké stretnutia a rokovania. Nechcel som teda takticky ešte podávať o nejakú informáciu, čo sa týka suseda a susedov. Ak bude mať už relevantné informácie, a bude v podstate, ako sa hovorí, keď nie je dohodnuté všetko, nie je dohodnuté nič, tak samozrejme vás budem o ďalších krokoch informovať. Čaká nás ešte pár stretnutí, takže uvidíme, ako to celé vyjde. Nechcem dopredu zatiaľ ešte nič hovoriť. Dobre. Ďalej dve interpelácie. Tu mám od pána poslanca Stránskeho, poprosil by som dosúľadiť plechové pásy na kopci pre kočírky, ako sa na Cerove. To v podstate už máme v pláne údržby, takže príde k tomu, že sa premontujú tak, aby mohli kočírky alebo teda mamičky
Cieľové. Áno. Schody budú prosím kedy dokončené, to čo bolo tam, čo sa zaviazali pri tej prerábke? Ja keď som naposledy komunikoval s Bratislavskou samosprávnym krajom, alebo teda so správou ciest, nemajú zdroje zatiaľ, môžem povedať, že to neriešia. Tak, tá snaha je, vyzývali sme ich aj listami, ja som aj telefonoval, aj mailami, ale zatiaľ vyzerá, že sa do toho ako si nerá. Tak by som to povedal. Áno, to spravíme. Áno, to už máme v pláne údržby. A ešte prosím doplniť chýbajúcu značku, daj prednosť v jazde na križovatke nádražná Slnečná. Budeme doplňať značku aj na ulici Zapotok, tak by sme hneď doplnili aj túto daj prednosť v jazde na ulici nádražná Slnečná, alebo na križovatke nádražná Slnečná. Tak sa zo Slnečnej po pravej strane. To sú interpelácie, ktoré som dostal písomne. Áno, poslanec. Dobrý večer, ďakujem za slovo. Ja mám len dve také malé interpelácie a chcel som sa opýtať, ako vôbec pokračujeme v riešení územným plánom. Bavíme sa o tom už dosť dlhú dobu, ako ďaleko sme postúpili, či už máme nejakú cenovú kalkuláciu, ponuku a čo vlastne ďalej budeme riešiť. Ďakujem. My sme v priebehu leta mali stretnutie s pánom, ktorý je spôsobilý na obstaranie územného plánu. Bolo to také prvé stretnutie, čo sa týka nejakých organizačných vecí, čo to všetko obnáša. Aj na základe schváleného nového zákona o územnom plánovaní od 1.4.2024, je to v podstate nový zákon, absolvujú teraz osoby oprávnené alebo spôsobilé na obstaranie územných plánov sériu školení. Spomínal som, že metodické usmernenie k tvorbe územných plánov bolo až v júli. Zákon síce bol schválený 1.4., ale metodika bola vydaná až 1.7. My sme sa rozprávali, že čo, aký postup zvoliť, ako ďalej, aj z hľadiska financií. Presnú sumu nevedel ešte povedať, lebo je to tiež nové niečo aj pre týchto obstarávateľov. Ja som, alebo komunikoval som, oslovili ma aj z regionálneho úradu územného plánovania s tým, že chceme ísť do nového územného plánu, už podľa nového zákona. Mám prislúbené, že budú nám nápomocní, budú nám ochotní kedykoľvek pomôcť, pretože aj pre nich je to nová vec, že v podstate sa budeme navzájom učiť. A čo sa týka ešte toho pána, ja len doplním len tak na margo toho, že metodika bola v júli a už bola dvakrát zmenená. Takže aj oni ešte upravujú, čo sa týka z praxe od niektorých spracovateľov, že kde je možno nejaká chyba aj v tej metodike. Takže ďalšie stretnutie máme naplánované budúci mesiac, v októbri, aby nám už povedal nejakú cenovú ponuku alebo sumu, len nevie to ani on nejakým spôsobom odhadnúť alebo dať tú cenovú ponuku. Ale budeme budúci mesiac zase spolu, máme dohodnuté stretnutie, takže potom vás bude na najbližšom pracovnom stretnutí informovať. Dobre, ďakujem zatiaľ. A tá druhá časť tej mojej interpelácie, ako sme sa posunuli takisto ako obec pri tých kontrolách našich nájomných zariadení. Bavili sme sa o tom, že v podstate sa urobí znalecký posudok na nájom, či to je ihrisko, byt, či je to prenájom Čupkovi, či je to Baričevo, či je to, ja neviem, byt Telocvična, ale nevieme z toho zatiaľ žiadny úsud, ale je to dosť dlhá doba, kde nám peniaze utekajú. To som sa chcel opýtať, lebo sme to vyvolali, bolo to niekedy v januári a dneska máme zase január a nevieme nič.
Ďakujem pekne, nemyslím si, že to bolo v januári, ale... Áno, v Čipku sme boli. Ja len takto poviem k tomu, že máme vypracovaný znalecký posudok, ale to som už spomínal na telocvični. V súčasnosti máme vypracovaný znalecký posudok aj na Baričela. Máme spravený znalecký posudok aj na bývalú reštauráciu Milka. Tento týždeň nám námi pani znalkyňa mala doručiť, ako máme ich v elektronickej forme, ale oficiálne fyzicky ich zatiaľ ešte nemáme, ja verím, že nám ich zajtra doručí. No a už keď ich budeme mať, máme pripravené stretnutie s pánom Barčičom, on už o tom vie, nakoľko sme boli aj tam pozrieť tie priestory. No a v podstate po tom, čo sa týka reštaurácie Milky, je to na nás, že akým spôsobom teda by sme k tomu pristúpili, znalecký posudok. Potom nechcem hovoriť číslo, lebo ich nemám naozaj v ruke, takže keď budem na pracovnom stretnutí budem nahliadnutiu a už potom zvolíme ďalší postup aj s reštauráciou Milku. Išlo na to, že sme na každé kolo aj dobrá, čas uteká. Ja by som nadviezal na tú prvú interpeláciu. Ako súhlasí, že by som bol aj rád, keby si nás starosta informoval o stretnutiach s obstarávateľom, ak sú teda už vybratí, osoba spôsobila, aby sme mali prehľad. Ideálne, keďže teraz na investičnej komisii sa snažíme pomáhať obci s obstarávaním, tak aby bol vlastne pozvaný aj na toto rokovanie investičnej komisie najbližšie napríklad na 8. október tohto roka, a ak mu to nebude pasovať, tak na to ďalšie, ktoré plánujeme v tomto kalendárnom roku. A tak, ako som písal aj vám na úrad mail ohľadom školenia v oblasti územného plánovania, ktorý organizuje pre územné plánovanie výstavbu, tak chcel by som vedieť aj informáciu, či niekto od nás za opäť sa zúčastnil školenia, alebo priamo tá osoba bola prítomná, ktorá ste vy v kontakte ohľadom obstarania územného plánu. Tak to nie je vybraný ešte konkrétne, nie je vybraná konkrétna osoba, hej? To ešte chcem tak podotknúť, že nie je, môže to byť ešte ktokoľvek iný. Ja som len dostal nejaké referencie a odporúčania na tohoto pána, že teda je to mladý človek, relatívne mladý, nie s niektorými osobami, ktoré sú spôsobilé staršími, že nechcú už ísť do nového, alebo nechcú obstarávať už podľa nového zákona. Takže nie je vybraný. Ja v podstate, keď s ním budem telefonovať, môžem mu spomenúť aj toto. Poprípade môže prísť aj na pracovné stretnutie poslancov v októbri a tam sa ho môžeme pýtať konkrétne otázky. On absolvuje všetky tieto školenia, pretože je to nové niečo. Takže on absolvuje, tak ako povedal na stretnutí, bol som tam aj s kolegom, s právnikom, s pánom Majglenom. Absolvuje všetky školenia, ktoré momentálne sú k metodike, k zákonu, aby si to naštudoval a na základe toho až potom bude vedieť aj povedať na tú cenu. Lebo ja som sa hneď pýtal, že je nejakú cenu, ale nevedel ešte. Poďažno, že môžem prizvať tých ďalších dvoch, ktorých som vlastne z toho zoznamu tiež odporúčal. Sú ľudia z praxe, neodmietajú zákon 200/2022 a jeden z nich pracuje priamo na úrade pre územné plánovanie, čiže jeho nevyrušujú tie zmeny a aktualizácie vyhlášok a podobne, ale nedopracovanie, keďže je priamo na tie 5 dňa. Nehovorím, že to nejak má predurčiť na nejakú aktivitu, ale aspoň môžeme porovnať. A v konečnom dôsledku sa je vybrať podľa nejakých cenových ponúk medzi minimálne týmito tromi kandidátmi výhľadovo, prípadne ako hodujeme nejakých ďalších, tak väčšieho počtu. Ale to vám na to, aby sme boli informovaní minimálne Jaro ako predseda územnej plánovacej komisie a ja ako predseda investičnej rozvojovej komisie ohľadom akéhokoľvek stretnutia v oblasti územného plánovania, vrátane obstarateľov, ale aj vrátane zástupcov úradu pre územné plánovanie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Môžeme teda zorganizovať také stretnutie. Ja sa chcem ešte spýtať, už som sa pýtala viackrát, či sa nedá to zrkadlo na tej Lištuckej a Modranskej. Tam je teda fakt veľa chodcov, teda veľa aut aj veľa chodcov. Či sa to nedá, akože fakt, keby ste sa tam raz išli tady prejsť, tak je to naozaj veľká odvaha, že ten prechod pre chodcov vstúpiť. Keď budeme montovať tieto dopravné značky, tak myslím, že aj kolegyňa pani
aby sa odstránili kolaudačné závady alebo závady, skryté závady, ktoré sa objavili neskôr na stavbe materská škôlka Horná. V podstate, ak sú tam nahlásené, tak my to hneď komunikujeme s dodávateľom stavby. Komunikovať sa komunikuje, ale nič sa nerobí. Nemám informáciu. Teraz máme nahlásenú reklamáciu v CSS-ke, Centre sociálnych služieb. Myslím, že dodávateľ stavby vlastne mal vyplatené všetko. Ukončené. Čiže už sa k tomu stáva tak, akože to už za mnou. Záruka stále beží. V podstate môžem preveriť, že v akom stave sú vybavené reklamácie. No, treba sa opýtať stavebného dozora, ktorý to mal na tej strane napísané a z tých troch strán možno sa jedna vybavila, ale to len tak letmo. Ale je tam kopu závad, ktoré sa neriešia, sú to závady niektoré sú dosť podstatné. Pokiaľ pani riaditeľka pošle... Ja to hovorím ako za seba, ako za poslanca, robím tam, viem to, vidím to, tak ma to už trošku aj tak štve, že strašne to trvá. Ja teda... Keď sa robila stavba, všetko spravíme, není problém, urobíme, ale dneska to už je trošku iný problém. Dneska už aj vieme, kde je školka. Ale sú peniaze na účte. Tak. Ďakujem. Dobre, ďakujem aj ja. Pani riaditeľka, nech spíše všetky závady. My ďalej teda posunieme zhotoviteľmi stavby a budeme budovať... Stavebný dozor vyspísal závady. A to je stavebný dozor, ktorý tam bol zadosaný. Stavebný dozor. Stavebný dozor. Stavebný dozor premiéra stavby. Čo tam? Riaditeľka je Nemyslím tak, ale čo sa týka napríklad CSS, tam sa realizovala reklamácia dlážby zámkovej, tá už je odstránená, to viem, to som videl, bol som tam, to sa odstránilo relatívne rýchlo. Tam boli závody, ešte to nebolo realizované. Dobre. Možno, že treba zvážovať aj, jak sa to vybrať. Ďakujem pekne. Ak nie sú žiadne interpelácie, bod číslo 14 je záver. Ja vám chcem všetkým poďakovať a popriať vám ešte príjemný zbytok dňa. Ďakujem.